Vitajte v roku 2000. Svet sa trasie od zvedavosti, čo prinesie nové milénium a 26. máj rozhodne nezaháľal. Arthur C. Clarke, vizionár, ktorý nás zobral na výlet až k Jupiteru v neopakovateľnom diele 2001 Vesmírna Odysea, bol práve presne pred 25 rokmi pasovaný za rytiera. Nie v Londýne, ale v exotickom Colombe na Srí Lanke, kde žil. Znie to ako sci-fi? Vtedy áno. Dnes máme AI, autonómne autá a Clarke by určite robil šorty o marsovských dovolenkách v 8K. Medzitým Vladimír Putin podpisuje zákon o ulúpenom umení a hovorí, to, čo sovietské vojská priniesli z Nemecka, ostáva u nás. Nemecko vraví nie, medzinárodné právo vraví nie, ale Putin vraví díky, necháme si. O 25 rokov neskôr Putin stále podpisuje, ale tentokrát skôr presun tankov ako zákony. Chorvátsko sa v ten deň stáva 26. krajinou v partnerstve za mier. V roku 2000 ešte len kráča k NATO. Dnes plnohodnotný partner aliancie, ktorý na rozdiel od niektorých starších členov vie, že bezpečnosť nie je len pesnička. A čo v USA? V ten deň snemovňa reprezentantov kývla na trvalé obchodné vzťahy s Čínou a jej vstup do WTO. Znie to ako začiatok románniku, no po 25 rokoch to vyzerá skôr na rozvod. A teraz highlight dňa. Únos lietadla na Filipínach. Únosca vezme lietadlo, okradne pasažierov a potom zoskočí padákom, ako v akčnom filme. No realita ho dobehla. Telo našli na druhý deň. Dnes by to možno streamoval na TikToku s hashtagom LastFlight. Svet na prahu milénia. Každý deň vám prinášame výber najzaujímavejších momentov spred 25 rokov. Sledujte nás, zdieľajte a objavte, ako sa história opakuje. Alebo niekedy len vtipne zatúla.